môj prvý kontakt s hádzanou nastal, keď som mala asi 8 rokov. Nebol to môj prvý šport teda. A stalo sa to tak, že som sa bola s rodičmi pozrieť na jednom hádzanárskom zápase a tento šport sa mi zapáčil, tak som ich požiadala, aby ma zobrali na tréning, aby mi nejako umožnili sa dostať medzi tie baby a vlastne tento šport ma istým spôsobom pohltil a zostala som pri ňom vlastne až doteraz. Samozrejme, myslím si, každý športovec má vo svojej kariére fázy, kedy je tým športom absolútne pohltený a nadšený z toho, čo robí, a potom sú fázy, kedy možno až tak nevidí význam v tom, aby pokračoval a či celá tá obeta pre šport vlastne mala nejaký význam. Ale momentálne musím povedať, že sa nachádzam v období, kedy ma šport baví, hádzana ma veľmi baví a záleží mi na nej, je pre mňa dôležitá, takže je to jedna z tých lepších období pre športovcov určite. Tak ja som sa prvýkrát stretla s hádzanou tak, že som pozerala televízor a môj otec odjakživa hrával futbal, no a proste sme pozerali a zrazu tam prišla hádzana a proste ani som nevedela, ak sa ten šport volá, len som povedala proste mojemu tatovi, že chcem hrávať tento šport a že aby mi zistil, že kde to je, že ja tam proste idem. Ja som ako dieťa si veľmi užívala každý jeden tréning. Už som sa nevedela dočkať ani, kedy konečne pôjdem na ten tréning a otrenujem si to. A proste bolo to dôležité. Ja si spomínam na moju prvú pozvánku do reprezentácie, vtedy ešte pred kadeckej. Veľmi dobre, bola som z toho veľmi nadšená. Bol to pre mňa výnimočný okamih a vlastne bol to môj prvý ročník na strednej škole, takže strašne veľa zmien, plus sa pridalo toto. Bolo to pre mňa ako v nejakom sne, dá sa povedať. A viem, že odvtedy za každým, keď mi príde ďalšia a ďalšia pozvánka, som rovnako šťastná a prežívam tieto pocity znova. A veľmi si to vážim, že mám stále tú príležitosť byť v reprezentácii. Tak ja si na svoju pozvánku veľmi dobre pamätám, keďže to bolo v podstate prednedávnom. Keďže ja som bola veľmi často zranená a mala som z toho teda pocit taký, že som sa tešila, pretože som neverila, že po niečom takom sa ešte môžem niekedy niekam dostať. Ja si spomínam jasne na prvý zápas v drese AS Trenčín, pretože podobne ako Erika som bola zranená na začiatku a vlastne začala som hrať až niekedy v polovičke sezóny a paradoxne po takej dlhej prestávke mi taktiež tento zápas celkom vyšiel. Darilo sa mi, mala som z toho výborný pocit, čakala som niečo mnoho horšie, že sa budem dlhšie dostávať do formy a podobne. Samozrejme, nebolo to 100%, ale bola som s tým svojím výkonom veľmi spokojná a zanechalo vo mne silný pocit takej radosti a toho, že sa vlastne teším na každý ďalší zápas.